Na toto miesto už ste zvyknutí. Ale toto... Čaute ľudia, včera večer mi prišiel balík. Nesrandujem, proste som musel postrážiť letky a ja že ich chcem odkúpiť. Nejako sme sa dohodli a... OK, takú dohodu som dal, že mi odpálilo hlavu. Že 5 € a 4 edity. Ale ešte pre tých, ktorí nevedia, o čo ide, proste aj tujem edity takému kanálu, že mačička Gigi. No myslel som teda Gigi Studio a im ďakujem, že som si takéto niečo mohol dovoliť. OK, ale teraz už štúdio. Nachádzame sa v prvej a poslednej časti štúdia. Začal by som týmto svetlom za 8 € z obchodu u Číňan. Potom takýto fajný plagát, tu máte zábery, jak som ho kreslil. Got a drum kit with a dick in his bitch. If you walk in the store, how much you spending in this bitch? We don't love these hoes, we just love count strips. I've been feeling presidential round with the windows tints. I don't want no more new friends, I need more Franklins. I don't hang with nobody, I be really to the neck. 10 plus 10, 20 bands, that's a check. But it's 6 to my point, watch me hit, that's a bet. If she broke, then I'm dead, bitch, I'm on to the next when it's back. Myslím, že nádhera a teraz let svetiel.